Čauky, moji kamoši už vedia, o čo sa jedná, ale to ešte nevie. Kúpila som si niečo nové a ideme sa spolu otvoriť. Spravíme unboxing. Moc sa teším z toho. Milujem ťa, mami, že si mi to kúpila. Zbožňujem ťa. Keďže som rozbila všetky moje mobily a kamoška mi požičala jej starý jej, ktorý mala doma, ktorý nepoužívajú. Takže si ideme otvoriť ten môj nový telefón. Ideme si otvoriť. Tu mám SIM kartu od Radosť. Operátor v apke. Ďakujem vám a proste ideme si otvoriť. OK, tu mám nožničky. OK, tak to nejde nožničkami. Sakra. Jak to len otvoriť? Skúsime niečo z mojho peročníku. Skúsime ďalšie nožničky, iba z peročníku. Aha. Dobre, teraz ešte toto. Mne už tam lepili sklo, takže mi to museli... Mne už v tej Alze mi lepili sklo, takže oni to už otvárali. Že som sa neporezala, nevadí. Dobre. Oni mi už to otvárali, ten telefón, a proste, lebo mi lepili sklo. Ešte tu je toto. Yes, ja sa teším, dobre. To je môj nový telefón, aj so sklom. Víš, táto nálepka ma tu štve. To bol pocit, oh my god. Dobre. Je to Redmi a je fakt pekný. Je o dosť väčší ako ten môj, ktorý mám teraz. Ja sa teším. Ja sa tak teším z neho, je úplne krásny. Úplne pekný. Extra pekný. Redmi, mňam. Milujem ten telefón, milujem. Co to načítava? Oj. Musím nájsť slovenčina. Ďalej.
Ja vy to asi nevidíte ešte. Proste tu hrám s tým telefónom. OK, telefón si potom doriešim a teraz si môžeme ísť pozrieť toto. Ježiš, neviem, kde to... Aha. Oni mi k nemu dali aj obal. My s mamou, že večak mi obal dokúpime. Oh my gosh. It's actually so... My gosh. Oh my god, this is so pretty. A my tak kúpime ešte priesvitný, pretože priesvitný je best. A pod priesvitný si viem dávať hocičo, ale... I love them. It's so pretty. Oh my gosh. Ešte robí tak dobrý zvuk. Ak ste to počuli, tak actually is so pretty. OK. Ja som s tým dostal aj nabíjačku. What? OK. Nedá sa sem dať také tie kablíkové sluchatka. Nevadí. Tu mám tú pinzetku, či čo to je. Takú tú blbosť na vyberanie a dávanie SIM karty. It's actually Ďakujem, mamina. Z tohto mám väčšiu radosť, ako keď som dostala Labubu. Actually, pretty. Slay, I love you, mommy. Bye.